Moje meno je Marián Kabát. Okrem toho, že doktorandím na katedre anglistiky a amerikanistiky FUK, pracujem aj ako prekladateľ umeleckej literatúry alebo ako umelecký prekladateľ. A moja prezentácia má tému Na krídlach slov, takže by som sa chcel nejak s vami skúsiť zodpovedať na otázku, čo to tie krídla slov sú a kam nás alebo prekladateľov tie krídla slov dokážu zaviesť alebo odniesť. A skúsime to pomocou takých pomocných otázok. Jedna z tých pomocných otázok je, poznáte toto zvieratko? Je to vychúkol po bohužsky, je to niečo, čo sa podobá na nášho krtka, žije to v Rusku, volá sa po božsky, pretože žije v blízkosti riek a vlastne žije tiež pod zemou ako náš krtko. Druhá otázkou je, viete, čím je známa zátoka Guantanamo Bay na Kube? Nie? Je tam najväčšie väzenie Spojených štátov amerických, kde väznia prevažne ľudí podozrivých z terorizmu. Mojou treťou otázkou je, chceli ste niekedy v živote, aby vám poradila nejaká známa osoba, niekto, kto je celosvetovo úspešný? Neradil Steve Harvey. Je to americký komik, ktorý prednedávnom spravil menší prešľap, keď vyhlásil špatnú Miss Universe, určite ste počuli. A mojou poslednou otázkou je, chceli ste sa niekedy stretnúť s inými kultúrami a zažiť ich radosti a možno aj strasti? Ja som práve teraz v Nemecku, kde pomáham tejto policajtke, ktorá je pôvodom z Grécka, riešiť rôzne multikulty prípady, hlavne teda spojené s rôznymi prisťahovalcami z moslimských krajín. Takže ako prekladateľ umeleckej literatúry cestujem veľa. Cestujem z Ruska do Spojených štátov, znova som v Spojených štátoch, teraz som v Nemecku, uvidíme, kam pôjdem ďalej. A výhodou tohto môjho cestovania je, že neustále sedím doma za počítačom a nemusím sa pohnúť z miesta. Samozrejme, Ralph Lauren povedal, knihy otvárajú okná do sveta a majú moc zmeniť životy ľudí. Myslím si, že táto veta má niečo do seba, pretože pre mňa ako prekladateľ umeleckej literatúry sú okná do sveta neustále otvorené. Vždy, keď si sadnem za počítač, otváram minimálne jedno okno a verte mi, že keď... Nie okno na ale verte mi, že keď prekladáte knihu, tak nikdy nezostanete iba pri tom jednom okne. Pri preklade každej knihy musíte otvoriť ešte ďalšie a ďalšie a ďalšie knihy, ktoré vám pomôžu dokončiť tú jednu. A možno si tak aj vravíte, že prečo by som mal byť prekladateľom umeleckej literatúry, veď čo mi to dá? Normálne si tú knihu kúpim v knihkupectve, keď vyjde, prečítam si ju a mám s nej ten istý zážitok ako ten chlap, čo sa doma nad ňou potí, kým ju prekladá. Poviem vám z vlastnej skúsenosti, je to niečo úplne iné. Je iné, keď držíte v ruke knihu a otvoríte ju na tej druhej strane alebo tretej ako kde a tam si prečítate preložil a svoje meno. Pretože v tom momente viete, že po vás niečo na svete ostane, že ste niečo tejto spoločnosti dali a že ste tu nepremárnili svoj čas. Takže preto ja som prekladateľ umeleckej literatúry a preto túto prácu zbožňujem a za nič by som ju nevymenil. Ďakujem za vašu pozornosť.